Od nového live-action spracovania He-Mana, alebo teda Vládcov vesmíru, som podľa traileru nečakal veľa. Ba dokonca som od toho čakal priam málo, ak vôbec niečo. A že vo filme hrá Jared Leto, môjmu názoru veľmi nepomáhalo. Ale viete čo? Mýlil som sa. A som sakra rád, že som sa mýlil. Nejde síce o dokonalý film a má aj pár problémov, ale napriek tomu som sa v kine bavil kráľovsky. Pokiaľ o He-Manovi mnoho neviete, alebo sa chcete pred návštevou kinosálu pripraviť, tu nájdete link na tematické video, kde podrobne vysvetľujem vznik He-Mana, Vládcov vesmíru a všetky animované aj live-action verzie týchto postav, ktoré za viac ako 44 rokov vznikli. Now you're ready. Začnem netradične, a to hudbou. Noví Vládcovia vesmíru majú totiž mimoriadne silný úvod, a to už od prvého loga až po nádhernú vizuálnu prezentáciu magickej planéty Eternia plnej prekrásnej prírody, kúzelných tvorov, neuveriteľnej technológie, odvážnych hrdinov, a to všetko za vášnivého opisu a vysvetľovania hlavného hrdinu Adama. Najväčší podiel na tom má skladateľ Daniel Pemberton, ktorému sa podarilo vytvoriť absolútne kulervúcu hlavnú tému filmu, respektíve tému planéty Eternia. Dokonale kombinuje 80-kové synťáky, rockové gitary s modernejším poňatím a vytvára tak silný pocit epickosti a nostalgie. Navyše v priebehu filmu s touto témou viackrát pracuje, evolvuje ju a premieňa podľa potreby miesto toho, aby vytvoril niekoľko ambientnejších, ale menej zapamätateľných skladieb, ako je to v poslednom čase u filmov zvykom. Garantujem vám, že tóny tejto skladby si budete pamätať aj pri odchode z kina a ešte aj celý nasledujúci týždeň. No a keď sme si vyjasnili najsilnejší bod filmu, poďme na tie ostatní. Príbeh sleduje Adama, princa z planéty Eternia, ktorý musí ako dieťa zdrhnúť na Zem, ako inak, kde žije celkom nudný korporátny život, zatiaľ čo sa snaží za každú cenu nájsť stratený meč sily a vrátiť sa domov. No a tak ho všetci majú za blázna a snílka, pričom jeho mimoriadne nekonfliktná povaha, empatia a to, že pôsobí tak trochu ako trtko, mu fakt nepomáhajú. Ale popravde, ono to dáva absolútny zmysel, aj keď vás Adamové správanie bude miestami stolicovať a budete sa za ňoho v mnohých situáciách cítiť trápne. O to silnejší je moment, keď sa z neho konečne stane He-Man. V tomto smere musím vyzvihnúť Nicolasa Galciniera, ktorý mi toho He-Mana proste predal. A hoci aj pod jeho rúžovou košelou totálne vidno, že má sixpack, keď sa snaží tváriť, že nedokáže zdvihnúť ani ľahkú činku, pôvodný animovaný Adam na tom bol vlastne úplne rovnako. Takže za mňa je to absolútne spot on. Sir, you can't do that. Don't worry, the sword's mine. Adamová dualita, kedy je doslova najmocnejším mužom vesmíru, ale zároveň je stále tým dobráckým, naivným, milým trtkom, je tu výborná a vlastne skvele korešponduje s pôvodným zobrazením He-Mana. Ostatné postavy z Eternie, Teela, Man at Arms, Fisto, Mechanic či Rhyme-Man totiž v dôsledku toho, čo sa všetko na Eternii pokazí, Adamové nadšenie, optimizmus a naivitu nevzdielajú. Sú to ostrielaní, avšak porazeneckí vojaci, často totálne v debke, veď na to majú aj dôvod. Adama nerešpektujú a on vlastne nerešpektuje sám seba. Proste na to, že ide o novú adaptáciu rozprávky pre deti, ma film prekvapil celkom premysleným, aj keď v zásade jednoduchým príbehovým oblúkom nie len hlavnej postavy Adama, ale aj Duncana alias Man at Armsa a tak trochu aj Teely. Samozrejme nemôžete očakávať žiadneho Shakespearea, ale scenár vážne nie je vyslovene zlý a funguje takým tým dobrým béčkovým spôsobom. Film sa navyše neberie úplne vážne, veď aby aj áno, a nebojí sa robiť blbé, ba priam stupidné vtipy ako okolo Skeletora, najtypickejšieho možného záporného zlého záporáka, akého si kedy viete predstaviť, ale aj okolo Adama a jeho nevinného nahliadania na svet. Ako treba, že Fisto sa volá Fisto, lebo Fisto je záporákov. It is quite heavy, so if you could just... Oh my god, yeah. Čo ma miestami štvalo je prehnaný fanservice. Nechápte ma zle, takýto film si odkazy, easter eggy a fanservice vyslovene žiada, len som mal dojem, že ho občas bolo naraz až priveľa. Nechcem vám nič spoilerovať, ale ak by ste sa v tom pri sledovaní filmu chceli vyznať, opäť vám odporúčam pozrieť sa na to naše tematické video, link v popisku. V skratke ale ide o použitú hudbu, postavy, prostredie, logá, dokonca pohyby, rekvizity či kusy dialogov. Na druhej strane to vlastne nebolo veľmi rušivé a je fajn vedieť, že filmári vzali do úvahy viacero verzií He-Mana a neodkazujú len na toho pôvodného. There's too many of them. The big army only means one thing. More targets. Bojové scény a choreografie sú bombastické. Isté občas sa stane, že nejaký strih v rámci boja nedáva zmysel, alebo sa postavy pohnú podstatne viac, ako by sa za tak krátky čas mali, či dokonca pri veľkom dueli dvoch postav, keď všade padá murivo a ťažký kov, ostatné postavy v miestnosti nevidno, až kým súboj neskončí, veľmi ma to neštvalo. Na film sa totiž dobre pozerá, všade je prítomná mágia, pokročilá technológia a realizmus je tu až na druhej kolaji. A hoci občas narazíte aj na väčšie množstvo strihov, boje sú stále pomerne prehľadné.
Dôležité je, že všetky súboje pôsobia cool, či už ide o samotného He-Mana, alebo aj iné postavy. Každá tu má čas zažiariť. Predovšetkým bojové scény patria medzi tie najviac zapamätateľné. Avšak aj mnohé pokojnejšie pasáže rozhodne len tak z hlavy nepustíte, či už kvôli krásnemu vizuálu alebo vtipnému dialógu. Miestami špeciálne efekty vidno, CGI je taktiež viditeľné, ale občas som mal dojem, že je to až zámer a odkaz na rýchlo kvasnú lacnú animáciu pôvodného seriálu od Filmation. Poďme ešte adresovať slona v miestnosti, ktorým je Jared Leto v roli Skeletora. Je taký prebiehajúci názor, že film, do ktorého obsadia Jareda Leta, nebude v kinách úspešný. Popravde sa obávam, že to tak bude aj v tomto prípade, ale nie kvôli nemu. Vlastne jeho herecký výkon nemôžem poriadne ani ohodnotiť, keďže miesto ksichtu má CGI lebku a film som videl s českým dubbingom. Jediné, čo môžem hodnotiť, je jeho nie až tak dobre vyzerajúci, síce praktický, ale očividne gumovo pôsobiaci kostým. Does it feel good? Kostýmy ostatných postav sú fajn, aj keď by mohli byť o trochu farebnejšie. Ale film samotný vyblitý nie je, naopak je krásne city a tvorcovia sa tak vyhli takému tomu sivému, vyblednutému vizuálu, ktorý je dnes tak strašne populárny. Čo sa spomenutého dubbingu týka, prekladatelia urobili solidnú prácu a dubbingoví herci tiež. Aj keď som si istý, že temná čarodejka by sa mala správne čítať Evelyn a nie Evelyn. That's it. I finished. Of course, my lord. Film má 142 minút a za mňa sú využité skvele. Zniesol by som aj trochu viac, lebo miestami bola cítiť istá uponáhlanosť deja. Na druhej strane je vďaka tomu titul dynamický, nudiť sa nestihnete a aspoň to miestami pôsobí ako štandardná 20-minútová epizóda animáku, kde sa všetko musí stať rýchlo a bez zbytočných kecov. Mr. Allen! It's Adam, dude. Hey, put your neck away. Ja som z Nových vládcov vesmíru vlastne nečakane nadšený. A áno, je mi jasné, že za to z veľkej časti môže práve dokonalý soundtrack Daniela Pembertona. Som si istý, že sa nájdú ľudia, ktorí na to budú nadávať z princípu a zadúšať sa, že to nie je skutočný He-Man a podobné naratívy, na ktoré sme už v posledných rokoch celkom zvyknutí, ale myslím si, že zrovna tento film nemá absolútne žiadny skutočný dôvod niečo také vyvolať. Ale pretože sa nadávalo už pod trailerom, kvôli tomu, že pár ľudí nepochopilo tento jednoznačný vtip, tak to očakávať môžeme tak či tak. V konečnom dôsledku sú Noví vládcovia vesmíru mimoriadne zábavný počin, ktorý podľa mňa zachováva ducha pôvodného He-Mana, zároveň ho vhodne predstavuje novému publiku a necháva si otvorené dvere pre ďalšie diely. A ja sa na ne rozhodne pozriem ešte raz, dosť možno v kine a v angličtine. Zároveň ide ale o film, na ktorý môžete ísť spokojne aj so svojimi staršími deťmi. Užije si ho ako nováčik, tak aj dlhoročný fanúšik He-Mana, aj keď samozrejme veľmi silno pracuje s nostalgiou. Avšak neberie sa veľmi vážne a tak by ste ho úplne vážne nemali brať ani vy. Ja ho preto hodnotím peknými 7 bodmi z 10. Time for talk is over.